Ja som aj na pôde výboru pre sociálne veci a zamestnanosť hlasoval za pozmeňujúce návrhy, prostredníctvom ktorých by sme mali zvýšiť financovanie tzv. Záruky pre deti. Ide o opatrenia, ktoré majú deťom, najmä z chudobnejších rodín, zabezpečiť prístup k vzdelaniu, zabezpečiť napríklad obedy zadarmo, zabezpečiť dopravu do škôl a zo škôl a podobne, aby sme sa postarali o tie deti, ktoré sú v núdzi. Ja si myslím, že toto je to, do čoho by mala Európska únia investovať, pretože investície do detí sa nám stonásobne vrátia naspäť. Takže aj pri rokovaní o rozpočte na pôde pléna Európskeho parlamentu budem presadzovať, tak ako na pôde výboru pre zamestnanosť a sociálne veci, aby sme zvýšili rozpočtovú dotáciu na realizáciu záruky pre dieťa, pretože tieto peniaze v konečnom dôsledku opäť dostanú členské krajiny a Slovensko je v situácii, že takéto peniaze dokáže efektívne investovať do rozvoja služieb pre deti, najmä tých z najchudobnejších rodín.